Ahojte, tu je Elementor, tam je u 19. faktor z geometrie D. Čo? Môžeš povedal? No, čo si povedal? Ešte sme si nepovedali napríklad náhoda levela 2. A to je vlastne geometrie D. Natáčam Sony. No a včera bolo... Koľkého bolo? Počkajte. 28. júla, január, február, marec, apríl, máj, júl. Včera bolo 27. júl 6. Keď som hovoril o tom, že zajtra bude kráľovať, že dneska bude kráľovať. Aby ste vedeli. Od nejakého partu po 17 som to natáčal 27. 6.2015. Aby ste vedeli, keď také citáto ide, niekto fazuje ako 2015, takže toto je ako 2015. Čo som vám ešte ukázal? Napríklad fázy gule. To som sám vytvoril a je to fakt ťažké. Podľa mňa je lepšie to hrať bez checkpointov, pretože ak na začiatku začnem zle a budem mať niekde checkpoint, neopravím to. To sa mi ešte nestalo, že som preskačil tamto. To oranžové. Tak, a je to. Teraz vám môžu ukázať napríklad matiky. Neviem, kde som Turbo Pack. Tak poďme na Made in Vuosaari. Napríklad. Čo som chcel povedať? No proste, že do 17. videa to bolo do dňa 27.6.2015. A 12. a 19. part bolo 28.6.2015. Wow. Co som spravil zle však? Aha. Čo by som vám hovoril, netuším. Viete čo? Toto nazvem 18,5. To nebude 19, to bude. A vítaj, ja som Elementor a vítajte v parte 18,5. 18,5. To už poznáte už Bike Race. Táni. To je ako DNA s trochou fantázie.
No ja mám veľa fantázií. Áno, ešte som vám nepovedal, že síce hej, mám veľkú fantáziu. No keď zavriem oči, ja fantázia sa tak zvýši, že proste, keď zavriem oči, moja fantázia sa tak zvýši, že ju už nebudem môcť ovládať. Čiže keď zavriem oči, budem mať takú veľkú fantáziu, že sa bude vytvárať vlastné obrazy a bude ťažké ju ovládať. Tiež mi to prišlo, videl som akoby nejak takú knižku, kde bol niekto s veľkými magickými schopnosťami. No a bol dom, s ktorým bol ten niekto duševne spätý. Takže keď niekto bol v tom dome, tak ona počúvala všetko, čo povedal. Alebo si len pomyslel. To znamená, že keď niekto niečo povedal v tom dome, alebo si pomyslel, ona to počula. Tak ma napadlo, že keby som ja bol v tom dome a používal svoju fantáziu, mohla by sa zblázniť z toľkého návalu myšlienok. A keďže mám tú fantáziu už od narodenia, som na to zvyknutý. No ona na to nie je zvyknutá, takže sa mohla zblázniť z toho návalu myšlienok. Tak som si vymyslel taký príbeh, že by som mohol niekoho akoby poraziť alebo nechať zašalieť iba s pomocou fantázie. Ďalší z mojich príbehov. Počkaj, povedal som ona, na to nie zvyknuté. Hej, v tej knihe sa volala Bohyňa troch tváří Hekaté. S veľkými magickými schopnosťami. A ten dom bol v podstate strom celý dutý, menom Yggdrasil, čo znamená strom sveta. A bol to v podstate panelák. Neviem, koľko poschodový, asi 12 poschodový, alebo 22, neviem. Počul som, že v New Yorku sú paneláky veľké aj 100 niečo. Dobre, dovidenia diváci.